Zaujímavá je tá otázka havarijnej pripravenosti, havarijného plánovania a poznania objektov, veľkokapacity ich možnosti vykonávania očistí. V iných prípadoch bohužiaľ potom zostáva to len v pozícii záchranárov, ako sa s týmto problémom vysporiadajú. To znamená, že bude to vyžadovať veľkú súčinnosť a spoluprácu hasičov, orgánov civilnej ochrany, ale aj ozbrojených síl. Dokonca v mnohých prípadoch takých miest, ako je napríklad Bratislava, sa uvažuje aj so súčinnosťou pomocou jednotiek Rakúska, tímov, prípadne by to mohlo byť v rámci Polska alebo Česka, ak by išlo o udalosti veľkého rozsahu. Presunieme sa trochu ďalej. Budete prechádzať do tejto mojej hodnú pozície.